Filtrácia. Proces, ktorý nájdeme všade naokolo. Nájdeme ho v prírode, v domácnostiach aj v priemysle. Čo to tá filtrácia vlastne je? Vítam vás v sérii naučných videí s názvom Procesy a bezpečnosť vo výrobe. V tejto časti vás uvediem do problematiky filtrácie. Predstavím základné tipy a ukážem pár príkladov z praxe, kde sa s ňou môžete stretnúť. Takže si pripravte svoj hrnček filtrovanej kávy a poďme sa do toho pustiť. Filtrácia je založená na jednoduchom fyzikálnom princípe. Predstavte si filter alebo membránu, ktorá funguje ako sieť zachytávajúca častice alebo látky, ktoré sú väčšie ako otvory, zatiaľ čo čistá kvapalina alebo plyn hladko prechádzajú skrz túto membránu. Výsledkom je prečistený materiál, nazývaný filtrát. To, čo sa zachytí na filtračnom médiu, sa nazýva filtračný zvyšok. V závislosti od účelu filtrácie sa môže jednať o nečistoty alebo o hodnotné zložky produktu. Filtračné procesy môžeme pre jednoduchosť vysvetlenia rozdeliť v rámci použitého filtračného média na dva druhy. Povrchovú filtráciu a hĺbkovú filtráciu. Pri povrchovej filtrácii sa častice väčšie, ako sú póry vo filtračnom médiu, zachytávajú na povrchu média. Filtračné médium je definované veľkosťou pórov. Častice väčšie ako tieto póry nemôžu prejsť. Pri hĺbkovej filtrácii je médium tvorené členitou štruktúrou s nie presne vymedzenou veľkosťou pórov. Častice pri prechode médiom prechádzajú zložitým prostredím a zachytávajú sa na jeho povrchu, ale aj v hĺbke materiálu. Poďme sa spolu pozrieť na niektoré príklady filtrácie z praxe. V domácnosti sa môžeme s filtračným procesom stretnúť pri týchto zariadeniach. Čistička vzduchu prostredníctvom systému filtrov čistí vzduch, čím odstráni prach, peľ, alergény a iné nečistoty zo vzduchu. Vysávač tiež filtruje vzduch, aby zachytil všetok prach a iné pevné častice vo vrecku. V kuchyni nájdeme napríklad filter na kávu. Nad varičom zvyčajne býva digestor, ktorý filtruje vzduch pred tým, ako ho vypustí do komína. Ďalšími príkladmi sú sitko na cestoviny, sitko na vodovode a aj vo výlevke, aby sa pevnými časticami neobchával odpad. Filtráciu nájdeme v rôznych oblastiach priemyslu, ako sú vodohospodárske, potravinárske, biotechnologické, chemické a ďalšie výrobné odvetvia. Dnes si ukážeme príklady filtrácie pri procesoch v pivovare a sladovni. Oddeľovanie zložiek pri produkcii. V cedzovacej kadi sa sladina filtruje cez filtračný koláč na kovovom site. Ochrana zariadení, čerpadlo na mladinu a výmeník tepla je chránený pred horkými kalmi mladinovým filtrom. Finalizácia produktu. Pivo sa môže čistiť od kvasiniek cez hĺbkový filter. Vstupné suroviny a média. Voda, ktorá sa používa na výrobu piva alebo pary, sa pred vstupom do systému filtruje od pevných nečistôt, ktoré by mohli znehodnotiť finálny produkt alebo poškodiť zariadenie. Triedička jačmeňa. Slad sa vyrába z jačmenných zrn správnej veľkosti. Zrná sa oddelia od prachu, nečistôt a zrn nižšej triedy na triedičke, ktorú tvorí sústava síd s presne definovanou veľkosťou dier. Ďakujem za pozornosť a teším sa na vás pri ďalších videách o procesoch a bezpečnosti vo výrobe.